stredu 9. októbra sa v priestoroch Pohronského osvetového strediska uskutočnila vernisáž výstavy. Slovenskou ľudovou pesničkou sa začala vernisáž výstavy dvoch rôznych umelcov, fotografa a maliara. Svoje obrazy vystavuje maliar Stanislav Skarba, ktorý kreslí prírodu už od svojich 8 rokov. V 12 rokoch začal robiť portréty, ktoré kreslí dodnes. Najradšie zobrazuje členov svojej rodiny. Veľmi ma zaujímali rôzne typy tvári. Dokonca pozdejšie som už tušom, perokresbou sa pokúsil nakresliť aj nejaké karikatúry známych svetových spevákov. Pán Skarba prezentuje svoj talent, ktorý sebe ukrýva. Tak ako som na začiatku hovorila, že našou úlohou je aj odkrývať to naše bohatstvo, ktoré na Slovensku máme. A to bohatstvo je v našich ľuďoch, v ich talente, v ich šťastí, v ich úspechu. Ja rád malujem reálne veci. I keď môj prvý obraz bol vlastne abstrakcia, pretože bol to vlastne môj pokus, prvotina, takže potom som zistil, že tá príroda predsa len ma viac fascinuje a som ochotný pritom stráviť dlhé dni, dlhé mesiace, pretože napríklad je ten obraz, ktorý som s prestávkami maloval 3 roky, ale je to Sú to detaily na tom obraze. Malovať olejom začal pán Skarba v roku 2005. Jeho prvý obraz sa volal Vesmír. Olejom malbe sa s prestávkami venuje dodnes. Časť svojich umeleckých fotografií vystavuje mladý fotograf a grafik Peter Čákovský. Peter Čákovský je predstaviteľ mladej generácie, ale aj možno trošku iného umenia, ktoré predstavuje v umeleckej fotografii. Jeho originálne koláže sú veľmi detailné a spolu s jeho typickým farebným podaním vytvárajú krásne vizuály. Okrem toho, že fotí, zároveň pracuje na strednej škole v Žarnovici ako učiteľ v odbore grafiky digitálnych médií. Títo ľudia, keď svoj talent dokážu stvárniť vo fotografii alebo vo výtvarnom diele a dokážu ísť s týmto dielom na verejnosť a potešiť aj verejnosť, tak si myslím, že to je tá najkrajšia, najlepšia odmena aj pre pána Skarbu, ktorý je momentálne na prahu 70. Takže dovolte mi, aby som vás všetkých pozvala na veľmi peknú výstavu, ktorá je takým spojením dvoch generácií, ale aj dvoch žánrov, ktoré sa navzájom doplňajú, navzájom sa potrebujú. Výstavu týchto dvoch umelcov si v priestoroch Pohronského osvetového strediska môžete pozrieť do konca októbra.